Správy televízie Severka. Jeden z najmladších orlojov na svete bol postavený v roku 2009 a nachádza sa práve u nás v obci Stará Bystrica. Slovenský orloj, označovaný aj najväčšia drevená socha na Slovensku, prilákal za toto krátke obdobie svojej existencie takmer 500 000 návštevníkov, medzi nimi aj významné osobnosti. Dielo má tvar štylizovanej podoby Panny Márie Sedembolestnej a vonkajšiu výzdobu tvoria sochy historických osobností Slovenska. Po usilovnej snahe sa podarilo získať finančnú podporu z Európskeho fondu poľsko-slovenskej spolupráce a od konca októbra sa slovenský orloj píši novými sochami 7 slovenských apoštolov. 28. októbra sa pri príležitosti slávnostnej inštalácie nových sôch uskutočnila slávnostná svätá omša so sprievodom a slávnosťou ich požehnania. Sochy sú dielom akademického maliara Viliama Loviška a jeho manželky, akademickej sochárky Marcely Loviškovej. Náročné pri tomto type sochy bolo to, že predstavte si, že 9 rokov musíte v hlave, respektíve v sebe, držať tú tému. Že s ňou kráčate v živote. Základný princíp sochárov je, že keď vzniká socha, tak vy ju nielen, že vytvoríte, do sochy vstupujete, lebo maliar volá obrazy, ale socha vstupuje do hmoty. A základný princíp je, že vy musíte z tej hmoty vystúpiť, to je ako horoletec, ktorý zlezie so skaly. Musíte na to zabudnúť, že ste tam bol. Lebo ak tam dostanete, tak tam zomriete. Aj keď žijete v tele. Sochy sú originálnym dielom a autori pri ich tvorbe prepojili techniku sochárstva, maliarstva a ikonomaľby. Na tomto diele participovala naša dcera Lea, magistra Lea Hovišková, ktorá v podstate podľa nášho názoru dominantne obohatila vlastne tieto sochy o to, že keďže tváre svätých nepoznáme, pretože sú hlboko na tej časovej osi v minulosti, tak ona prišla s konceptom, že prepožičať tváre tých svätých, prepožičať tváre žijúcich ľudí, ktorí už boli nafotení v nejakom čase. Čiže tie tváre, ktoré sú tu, ktoré majú títo svätí, tak sú iní ľudia, iné osobnosti, ktoré prepožičali svoje tváre. Čiže v 7 sochách je 14 osobností. A kto to je, zostane tajomstvom. Takéto pôsobivé diela nemajú podobu na žiadnom inom orloji na svete. Pôvodné sochy ľudového rezbára Petra Kuníka sú umiestnené na vonkajšej balkónovej chodbe. Nové sochy od Viliama Lovišku výrazne zvýšili umeleckú a historickú hodnotu orloja. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.